Pok mu vytačoval do bezpečia Kerenen. Surák išiel do absolútneho risku, zrazil sa s hlavným rozhodcom, ktorý bolestivo dopadol na ľadovú plochu. Je to Martin Jobági, ktorý sa zrazil s Filipom Surákom. Neviem, či hlavný arbiter nevidel brankára Suráka, ako vykorčuľoval z bránky. Tak nie, bol chrbtom otočený. A po tejto tvrdej zrážke neposlal puk do odkrytej bránky Janek Kerenen, ale aj tak gól by neplatil, keďže už došlo k prerušeniu hry.